Ja vás vítam v ďalšom kanále a dneska si ukážeme, ako si stiahnuť program, ktorý v tebe natáčam aj slúži mi veľmi dobre. Je to program Artwood Catcher. Ukážeme si, ako si ho nastaviť a všetko si o ňom povieme a ako si ho stiahnuť. Takže teraz sa nechajte zabávať, takže ideme na to. Do Google si napíšete Artwood Catcher. Zjaví sa vám toto. Vy si dáte toto Artwood Catcher ide zdarma cez každodnešné lečnice.cz. Som sa to aj ja stiahoval. Takže môžete ísť na to. Ak chcete natáčať, odporúčam Artwood Catcher. Tu sa vám to zjaví. Verzia 3.8.7.9.5. Dajte stiahnuť zdarma. Dajte si na plochu. Toto si iba otvoríte ľahko. Budete mať, takto sa vám zjaví. A sem keď spravíte nič, tiež nič. A iba toto vás bude zaujímať, keď nič nespravíte. Bude vás zaujímať iba miesto screen record. Netreba natáčať, takže vám to vymyslí vysvetľovať takto. Semka máte vybrať plochu, že ako to chcete orámovať. Rám, to je skoro to isté. Potom semka, kde sa vám ukladajú videjka. Potom semka nespravíte nič, nekde sa sedíte mikrofón. A semka, toto vás bude zaujímať najviac. Nastavenie prohrávania. Dáte toto, nič. Ani toto. Jedine, ak budete chcieť start spoždenie. Minimize od start, takže keď natáčate sa stranu, minimalizuje. To ja nedávam. Ja dávam iba nahrávať kursor, pretože je to pre mňa podľa mňa najlepšie. Cez nahrávať kursor natáčate plochu, internet a hry, ktoré sa dajú XCOM zminimalizovať. Nie, napríklad Five alebo Slender. Také hry to nepodporuje. Takže na to zdávajte pozor. Ak chcete natáčať hen také hry, tak si zvolte buď iný program, alebo sa pohrajte s týmto nastavením. Dá sa to. A ja vám to ukážem ako. Následovať ukázať aj myši, že vám bude vidno myšku. Capture Labels to je na to, alebo Pop Windows. Tak to budete nahrávať. Takže to je všetko, čo tu videjka. Ja sa s vami lúčim, ak sa vám páči tutoriál Artwood Catcher. Nezabudnite nechať like, ja to znovu natáčam. A